Čučkemicky. Dneska tu pre vás mám haul. Dobre, dneska mám druhý dom, čo som veľmi rada. Mám dva domy, tento je druhý. Je akorát po 12. 23:39, takže. A mám tu darček, ktorá mi dala sestrnica. Takže, tuto je z DDka. Asi, neviem, ešte som to nepozerala, takže som prekvapená. Tohoto maca. Takže tohoto maca, neviem, čo to je. Nesmrdí. Žmolkové tričko, špičovne. Prepačte, sú to vedľa mňa moje sestrenice, takže to tričečka vlastne nie sú. To je moje kamarátky. Wow. No, takže moje sestrenice už odišli. Jedna sestra, jedna sestrnica, takže oni už odišli, takže oni sa tu pomýlili, tvrdé ičko, ten meké. No, takže to čo je? Diktát, no fuj, to nechcem ani vidieť, no blene. Prepačte. To čo je? Aha, takže toto je asi náušnica. Jedna náušnica, druhá náušnica. Asi to nie. Asi to bude na nos. Alebo budeme natáčať taký dobrý tento. Počkaj, aha. Prepačte, ale to bola moja pračka, taká prdiaca, vieš, lebo keď jej nedám nažrať, no tak je nasraná, tak prdia, tak, viete. Dobre, to tu máme. Ja to vystrelilo. Dobre, ešte raz. To druhé, to nemáme už nič. Ale toto mi musela rozbaliť zvlášť. Máme to. Čakala som už na to 2 roky, pretože som to, prepáčte, to môj strop, tam, čo je tam tá diera, tam hore, nevidíte. No tak, tam je had, vieš, ja mám hada, on si to vždy takto pichne a hodí z toho, viete, pre toto hadže. Joj, Macíček, joj! Prepačte, ale spadla mi kamera. Prepačte, ale moje opičky sa tu hrajú, takže... Tá prlačka stále tvrdí. Ja neviem, prečo stále píše, čo som mi dala nažrať. Čo som mu stopila, takže toto. Na 20 €. Prepačte, ale to môj hadzas. Prepačte, ak som tam. Moje opičky. Moje opičky. Ticho, opička moja. Zoberiem ťa na ruky, poď ideme. Práve mi kúpali rodičia. Teda nie rodičia, ale susedia. Že máme byť ticho a moje opičky sú nenažrané. No tak dobre, ideme na ten haul. Dobre, teraz som to robila úplne tak srandy a tak, chápete. OK, toto je môj druhý domov, takže. Prestaň, Rosa.
Takže ako druhé, teda ako prvé mám toto tričko smolkové, ani to nechcem otvárať, Blackpink, fuj. Ako druhé tu máme toto, jaká čítanka poučná, neviem na čo nebude. Dobre. A ďalšie som kúpila rajčinky. Som objednala rajčiny, nedozreté. Už aj zenice troška. Moja pračka stále predí, takže sa nepozerajte. To je moja pračka. Keď je nedá... Ako druhé som tu kúpila takúto taštičku, kde sú tam strašne veľa vecí. Takže idem si pre prvú. Počkajte. Tak. Dobre, teraz si dáme toto na zem. Ako druhé, tu neviem, čo máme, takže... Ako tretie tu máme... Musím si to zobrať. Ale prepáčte, to má pračka. Takže dáme si to na bok. Ako tretie si máme... Ako štvrté tu máme... Ako piaté máme... Dobre, počkajte, ja som si zobrala, lebo strašne to brzgáš. Je to ťažké. Počkajte. Tak. Máme to. A túto fľašu. Takže. Gaga. Takže to bolo všetko. Takže dajte vždycky. No je to moja kamarátka. Dobre. Teraz všetky fľaše ideme na tam. Poďme ukážeme to video. Ešte to nie je stopnuté.